Jediným tajomstvom môjho šťastia je, že sa starám o ovce. Každý deň im nahlas čítam knihy, detektívky, kriminálky. Tvárim sa, ako by tomu rozumeli, ale sú to len ovce. Prečo prestal práve tam? Už by sme sa dozvedeli, kto bol vrah. Všetci vstávajte! Našli sme Georgia a vôbec sa nehýbe. Nášho pastiera zavraždili. A my tento zločin vyriešime. Z toho asi nebude chytlavý článok. Len ak sa tu nenájde nič nezvyčajné. Ten policajt je bezradný. Musíme mu pomôcť. Si taká odvážna, že odídeš z domu? A to je čo? Tráva nie, to mi ver. Za Georgia? Za Georgia. Ľudia v závete sú vždy podozriví. Ten chlap nič nemá. Lenže ja tu vidím 30 miliónov dolárov. A toto bude motív. Vyšetrovanie záhady, Ustúpte, veď som predsa ovčí detektív. kde je každý Kto zabil Georgia? A čo pred nami taja? podozrivý. Vždy, keď sa v tomto prípade niečo stane. To je moja čelka! Sú tam! Zničíme ho! Strašne ho zničíme! Čo je to s nimi? Hugh Jackman, ovce na stope.